fantomové kopance v bruchu. A nemohli tam byť dvojičky, že jedno moje a jedno Evaldové? Nie. No, lebo vieš o tom, že zajaščice vedia byť... Dobre som počul, ty si Lumen? Lumen, sorry. Prepačte, Lumen. A hlavne, jak by sa pánal? Dobre. Doteraz by si hnil v base. Pardon, prepačte. No a čo, mal som sa chváliť tým, že som kaprovi kúpil život za 6000 a potom ho poslal do váhu? Prdel som. Áno, prdel. Pardon. To je jedno, keď si prdneš, musíš povedať pardon.